ľudia si myslia, že umenie, že má naplniť tie ich predstavy o kráse. Áno, ja si to nemyslím. Myslím, že ono má určitým spôsobom stále atakovať tú hranicu, čo je krásne. Proste tá tvorivá činnosť má to prekračovať. Pre mňa je dosť dôležitá technológia. Mám pocit, že samotná technológia skrýva strašne veľa akoby výtvarného priestoru. Veľakrát mi sám určuje, že ako to nakoniec bude vyzerať. Veľakrát tie veci vyzerajú veľmi zvláštne a na prvý pohľad ani nie je vidno, že ako sa používajú alebo na čo sa dajú použiť, ale pre mňa je veľmi podstatné, ako aby dizajn bol funkčný a funkciu považujem za ako podstatnú kvalitu dizajnu. Dizajn nie je samozrejme len o tom, že vytvorím funkčnú vec, ale vytvorím aj vec v čase a priestore a ona musí hovoriť o čase a priestore, v ktorom vznikla. Áno, ona musí mať zakodovaný, ja tomu hovorím, že musí mať zakodovaný čas v sebe. Škoda. Simply clever.